Uli. Happy. Ideme za hybím, dobre, aby si vedel. Ivaček! Veľký vodem. Išto super šál, nehuli. Nehuli. Sloboda je k nezaplatení. Na to bije kudelka. Po 2 hodinách čakania. Toto sme vypili, ty kokos. A ešte pustil. Osup, chod do piči. A ešte Jožko doleje si ďalších 20. Hrali panty, sme odpálení jak tanky, tak sa nejamky. A potom sa nám koupme jamky. Tak sa baví, jak si večky, pán sa baví, večer s mužou. Plzeň nemáme, káni. Marek. Pil, večer s mužou. Kvel. Ur. Kvel. Pil. Zer. Ur. Kvel. Pil. Zer. Ur. Kvel. Pil. Zer. Ur. Kvel. Pil. Zer. Ur. Kvel. Budvar! Do piče! Do piče! Marek? My sme len 5 Aduš? Hybaček? Fopa? Počkaj, Daj nám fajta. čistá stoka, celý život dole a nesnažíme sa ísť zo stoky hore. Dovidenia, dobrú noc, tešil ma. Ale iba stoka. Počujem ma, nejde rozdiel. Kto tu je? Ale iba stoka. Ale kto tu je? Iba my piati, iba my Jej tu piati. na Jožko. Zle povedať, aj do Lovka. Teraz natáčam. Zabieba na stotkami 5 iba. Nejdôjste, Jožko, to tiš. Zabieba mania, iba Julia. Jožko, poď kedy. Jožko, poď kedy. Teraz, natáčam. Jožko, nejdôjste, to tu je. Ale kým si tu? Taký chalani, a kým si tu? Zajci v razvete! Zajci, ako tak, hýbne, ty kokos. Ty si vyjebaný bási, ty kokos. A nejdôjste, nejdôjste, umelec. Hybi, ty si umelec, ty kokos. A nejdôjte, s kým si tu. Ale kto tu je? Počkej si rád, nejdôjte, koľko si tu. Ale kto tu je, s kým si tu? Cháš? To je umelec, si umelec. A nejdôjte, počujem ma. Budeš tu 20, Vlado, Vlada, Tobias, budeš tu s nimi? Toto je presne ten pásej, Ráčeme sme tu priateľ, my tu máme ráčeci! Tak, Jano! Neboj milé!